posledné ráno na farme. Ahoj, princeznička. Prinesie dojímavé momenty. Farma bola pre mňa jedno obrovské dobrodružstvo. Ja som to tu celé bral ako takú krásnu chatu. Je to pecka. Ale peticu semifinalistov čaká aj drsný súboj. V arene sa ukáže vlastne to, aký je, a tam sa prejavia. O postup do veľkého finále. Ideme bojovať? 3, 2, 1, štart! Farma. Dnes o 21.40 na Markíze a už teraz na Vojo.